Hľadajte si svoje nové bývanie? Nechce sa vám riešiť pracná a finančne náročná rekonštrukcia? Tak tu vám to nehrozí. Prineste si kufre, uvarte svoju obľúbenú kávu a môžete vybaľovať. Volám sa Andrea Smolinská a už viac ako 9 rokov pomáham ľuďom nájsť si svoj vysnívaný domov. Táto luxusná kuchyňa je prepojená s kompletne zariadenou obývačkou. Ale počkajme, najskôr si pozrieme okolie bytu. Byt sa nachádza v bratislavskej časti Ružinov. Máte tu takmer všetko po ruke. V blízkom obchodnom dome Retro si môžete urobiť radosť pri nákupoch. Výhodou Ružinova je, že ste čo chvíľa v centre Bratislavy, napríklad s električkou číslo 8 ste za 11 minút na obchodnej ulici. Ak máte radi oddych, môžete ho užívať plnými dúškami. Pri Štrkoveckom jazere ste za 10 minút. Počúvajte to ticho a pohodu je ako stvorené pre únik z každodenných starostí. Takto vyzerá ulica, na ktorej budete bývať. Zaparkujete bez zbytočného hľadania voľného miesta. Poďme už ale dovnútra, čaká nás sľúbená obývačka. Len sa pozrite na tú veľkú obývačku. Keď ku vám príde návšteva, pomestíte sa 6, 7, dokonca aj 10. Súčasťou kuchyne je aj moderné vybavenie, ako napríklad táto super chladnička. Toto je miesto pre váš spánok. Ľahnete si a doplnite energiu do nového dňa. A tento šatník je snom každej ženy. Viete si predstaviť, koľko príjemných chvíľ zažijete v tomto byte? Zavolajte mi hoci aj teraz a pozrieme si ho naživo.